Aukčná sieň Christie's ponúkla v súkromnom predaji fľašu francúzskeho vína, ktoré bolo 14 mesiacov na medzinárodnej vesmírnej stanici. Obyčajná fľaša exkluzívneho vína Chateau Petrus 2000 sa bežne predáva za 10 000 dolárov. Po putovaní vesmírom by sa jej cena mala vyšplhať na 1 000 000 dolárov. Úplne vážne. Jedno z 12 kozmických vín už ochutnali experti, porovnali ho s klasickou verziou a prišli s nasledujúcim naozaj veľa vravným hodnotením, sa mi páči. Chuť nie je rovnaká, avšak rozdiel je ťažko opísateľný. Tak krásne z toho vyzuli, že? Obyčajná fľaša, hej, stojí 10 000 dolárov. No, a Petrus, pre mňa no, tak... akože víno za 10 dolárov je pomerne už neobyčajný zážitok. Neviem. Čo sú to za experti, že za 1 000 000 dolárov by som si vymyslel, že akože lepší popis toho vína, že aspoň si niečo vymyslím pre Boha. To je čistá... To je také, že no, buket mierne odťarchával tou cestou, cítiť je, tam je tie neutrína. Že je to zo severného svahu a také niečo. Badám jemný posun v dochuti k južným svahom Proximi tak, Centauri. Tak. A to už je za 1 000 000 dolárov posudok, nie? Máš pravdu. Ja som to tiež odflakli. A to ja pritom rozdeľujem vína na chutné a rúžové. Ale keď už je reč o víne, dvaja takí páni sedeli v kaviarni, práve sa zoznámili a ako to už muži máte vo zvyku, tak sa bavili o ženách a o víne. A jeden tomu druhému hovorí, pane, čo, komu by ste dali prednosť, teda čomu, ženám alebo vínu? A ten druhý hovorí, tak záleží od ročníka.